Jill Whalen, Obeť myšlienky. Kapitola 6. Keď naše deti zostárli, manžel a ja sme mali slobodu ísť viac von medzi ľudí a viac sa socializovať. Zatiaľ čo ja by som bola rada, keby som zostala doma, on je extrovert, ktorý rád hovorí a je obklopený ľuďmi. Najprv sme šli cez víkend do miestneho baru, aby sme si pozreli pár zápasov bejsbolu Red Sox. Bolo to relaxačné a príjemné spojenie s ostatnými. Obvykle by sme mali jedno alebo dve pivá a potom, keď sa hra skončila, sme šli domov. Nakoniec sme sa začali stretávať v jednom konkrétnom susedskom bare a stali sme sa priateľmi s mnohými štámgastmi. Postupom času som zistila, že pijem stále viac alkoholu. Pila som z niekoľkých dôvodov. Jednak sme sa uvoľnili pri bare, ale tiež som zistila, že alkohol zmierňuje akékoľvek problémy alebo stresy, ktoré ma v mysli ťažia z práce alebo z mojich detí alebo z nejakých zdravotných problémov. Pitie mi tiež uľahčilo stretávať sa pri bare s inými ľuďmi a komunikovať. Počas tohto obdobia som si naozaj užívala pitie. Keby mi niekto povedal, že mi ho chce vziať, nebola by som šťastná. Aj keď som vedela, že by som mohla fungovať celé dni bez alkoholu, nebola som si celkom istá, ako by som bola bez neho dlhší čas. Napriek tomu som o tom nikdy nepomýšľala ako o probléme a nevidela som s tým žiadne súvislosti s mojou úzkosťou. Podľa môjho názoru som sa len bavila. Keď sa menopauza blížila, medzi mojimi hormónmi, pitím a jedením nezdravého jedla v baroch každú noc som priberala na váhe. Už som nemohla ignorovať skutočnosť, že som bola v poriadku, poviem to, tučná. Bolo úžasné, koľko tlačidiel by som mohla preraziť, zrkadiel, z ktorých by som sa mohla odvrátiť, chichotanie, ktoré by som mohla ignorovať a fotografie. Mohla som vždy nejako uveriť, že kamera mi pridala 5 až 10 kíl. Ako malý človek vyrastajúci v rodine štíhlých som prisahala, že nikdy sa nedám na dietu. Nerozumela som, ako priatelia v priebehu rokov, a to až do strednej školy, pociťovali potrebu diety. Jedz mierou, pomyslela som si. Dieta je hlúpa a je len pre stratených. Keď som po každom dieťati bola ťažšia, najmenej o 3 kg a mala som 3 deti za 6 rokov, neobťažovalo ma to. Vlastne som sa nikdy nevážila, ale nemusela som byť natoľko znepokojená mojou trochu zakrivenou, zaoblenou a ženskejšou postavou, ktorú som udržiavala počas svojich 30 rokov, a to až do 40. Keď som chcela, pokračovala som v jedení toho, čo som chcela, a veľa som o tom nepremýšľala. Aj keď si na to pomyslím, veľa z mojich tzv. Snackov sa vtedy dialo, keď sa nepozeral nikto. Čo ma v určitom okamihu malo zvrátiť. Keď som mala 40, uvedomila som si, že počas rozhovoru so svojimi online priateľmi o polnoci nemôžem udržať polovicu balíčka M&M alebo Ritz Bits. Z veľkej časti som to zastavila. Už som v dome neuchovávala veci ako zemiakové lupienky alebo zmrzlinu. V skutočnosti som mala iba čiernu kávu na raňajky a to, na čo som myslela, bol malý obed a večera. Napriek tomu som z nejakého dôvodu takzvane vyrastala zo svojich odevov. Prekliatá sušička. V tom čase som si neuvedomila, že meniace sa hormóny môžu byť prispievajúcim faktorom k zvýšeniu telesnej hmotnosti u žien určitého veku. Tiež som sa snažila nemyslieť na nápoje, ktoré som mala každú noc, ktoré rástli z niekoľkých týždňov na niekoľko nocí. Dokonca nebolo vylúčené ani zvážiť, vzdať sa všetkých týchto vecí. Ale sociálne pitie sa stalo príjemnou rutinou. Zdalo sa, že mi poskytuje pokoj a ja som si užívala trávenie času so svojím manželom. Neboli to však len ďalšie kalórie z nápojov, ktoré som si dávala
Jedenie mimo domu každú noc mi tiež neprinášalo žiadnu službu. Čo sa týka toho, čo som jedla, hoci to nebolo veľké množstvo, určite to nebolo zdravé. Nikdy som nestretla zeleninu, ktorá sa mi páčila. A úprimne povedané, bála som sa skúsiť väčšinu z toho. Aj keď som to rada urobila, náš miestny bar v oddelení vegetariánov bol skrátka nedostatočný. A som si celkom istá, že najviac vitamínov, ktoré sa tam dostali, sú z limetiek v ich nápojoch. Aj keď sa zdá, že som ako mladá žena mohla jesť nezdravo, nakoniec ma to dobehlo. Som presvedčená, že v tomto období môjho života bolo moje zdravie tikajúcou bombou. Som len vďačná za to, že mi dovnútra vstúpila múdrosť skôr, ako táto bomba vybuchla. Nebolo nič, čo by nakoniec zlomilo ťavu späť a prinútilo ma konať. Bolo to skôr postupné uvedomenie si, že je čas, aby som niečo urobila. A ja som bola pripravená. Čím viac som počula o ostatných a vedela som, kto schudol, tým viac som bola inšpirovaná, aby som mu dala šancu. Jógu som trénovala už rok a pol, aj keď stále som nemohla urobiť jeden klik. A fungovalo to viac ako dobre. Takže to nebolo príliš napínavé, keď som sa konečne rozhodla zmeniť svoju stravu. Aj keď som to nenazvala dať sa na diétu, pretože to malo pre mňa dosť negatívne konotácie, v podstate to bolo to, čo som presne urobila. Ďakujem božstvám za aplikácie ako sú MyFitnessPal a Fitbit. Pre online technika ako ja sa nezdali byť urobené až tak zle. A dokonca boli trochu aj zábavné. Podľa mojej aplikácie na moju výšku som mohla skonzumovať 1200 kalórií denne a stratiť asi pol kila týždenne, čo sa zdalo byť celkom rozumné. V tom čase som nemala ani potuchy, ako to vyzerá 1200 kalórií potravín. Plus v noci som dospela k záveru, že som si vo svojich dvoch veľmi silných alkoholických nápojoch typla, že majú najmenej 300 kalórií. Takže som mala ešte zvyšných 900. Jupí! Prekvapivo, ako náhle som sa dozvedela, ktoré jedlá mali veľa kalórií, ale prišli v malom množstve, napríklad maslo a olej, jednoducho ich odstránenie alebo použitie veľmi malého množstva bolo jednoduchým spôsobom, ako sa udržať v tom mojom limite. Vyprážané jedlá definitívne zmizli. In boli tzv. Chudé chleby. Porcie boli kontrolované a keď som sa dozvedela, že obrie taniere plné zeleniny alebo šalátov majú veľmi málo kalórií, boli in, aj keď som sa na ne veľmi netešila. Krevety boli tiež in. Často som jedla veľký šalát s krevetami kajún na večeru v našom bare spolu s dvoma silnými drinkmi a zostala som v rámci môjho limitu kalórií. Začala som chodiť oveľa viac na prechádzky, chodila som častejšie na jogu, čo mi umožnilo jesť alebo piť pár kalórií navyše. Ukázalo sa však, že výber jedla bude dôležitejší ako cvičenie pri získavaní kalórií a ich výdajov. A fungovalo to. Strátila som pol kila za týždeň a niekedy aj viac. Navyše som nemala pocit, že by som sa nejako špeciálne pripravovala. V skutočnosti som niekde v rade začala skúšať zdravšiu zeleninu, pretože mala menej kalórií ako iné potraviny. Bola som šokovaná, keď som si uvedomila, že nemôžem jesť len obrovský gigantický tanier špargle na obed pri asi 100 kalóriách, ale milovala som spôsob, akým špargle chutili. Aj vďaka Bohu, pretože keď o tom tak teraz premýšľam, zjedla som príliš málo kalórií, takže som nemohla prijať vhodné množstvo živín. Nie, že by som ich predtým dostávala. Skvelá vec je, že keď sa hmotnosť začala zmenšovať, zistila som, že som bola schopná urobiť oveľa viac v mojej jogovej triede. Moje tzv. Prívesky sa mohli ohýbať spôsobmi, ktoré predtým vôbec nepoznali.
a to iba preto, že okolo nich nebolo toľko tuku. A mať menšiu váhu na tlačenie znamenalo, že nakoniec som konečne mohla urobiť aj nejaké kliky, ktoré samozrejme na seba postupne nadväzovali. Raz, keď som mohla urobiť nejaké kliky, moje horné telo bolo ešte silnejšie. Potom som mohla urobiť ešte viac klikov a viac zo všetkého. Čím silnejšie a svižnejšie sa moje telo stálo, tým viac energie som mala a tým viac som túžila po zdravých potravinách. Navyše, prekvapivo som prirodzene začala piť menej alkoholu. Spočiatku to bolo šetrenie kalórií, ale v určitom okamihu, pretože som sa cítila dobre a menej nervózna, nemala som taký záujem o pitie alkoholu. Vlastne som začala mať nechuť k baveniu sa pri bare. Zatiaľ, čo som tam mala veľa priateľov, byť triezvy v bare sa stávalo rýchlo nudné. Navyše som sa cítila zle, keď som si sadla na miesto a mala som iba sódu, vody. Čo niekedy lákalo k pitiu alkoholu. Asi za 7 mesiacov som dosiahla svoj cieľ, ktorým bolo stratiť 12,5 kg. Ešte pár mesiacov som pokračovala v počítaní kalórií, ale čím viac som sa dozvedala o výžive a zdraví, tým viac som si uvedomovala, že to nie je najlepší spôsob, ako pokračovať. Namiesto toho som začala jesť ešte viac zeleniny, najmä zelenej, a tiež veľa zdravých tukov a bielkovín. Pričom som obmedzovala príjem obilia. Shodou okolností, alebo aj nie, čo skoro po transformácii môjho tela, bolo to, keď som sa rozhodla ďalej zmeniť svoj život vzdaním sa svojej kariéry a identity ako konzultantka SEO. A nová Jill sa narodila. Po tomto písaní, 4 roky od chvíle, keď som sa rozhodla schudnúť a byť zdravá, som bola schopná vzdať sa alkoholu. Môj manžel a ja sme stále radi navštevovali náš miestny bar, ale som veľmi rada, že si dáme jeden drink po veľmi, veľmi dlhej dobe. A po mnoho rokov som sa necítila uspokojená, ani som nechcela. Ale vo veku 56 rokov som v lepšom stave ako kedykoľvek predtým. Aj keď môj zdravý spôsob stravovania a nový životný štýl bol určite katalizátorom mnohých mojich osobných premien, najväčšia zmena prišla z toho, že som mala obrovské pochopenie do preniknutia k mojej úzkosti a mojich závislostí. A to je to, čo ma privádza k jadru tejto knihy a dôvod, prečo zdieľam svoj príbeh s tebou.